Nesmierne dôležité zápasy odohrali basketbalisti Slavie TU cez víkend, keď na nich čakali papírovo silní súperi. Nadstavová časť sľubuje vyrovnané stretnutia, čo sa aj potvrdilo v sobotu proti Prievidzi, ktorú zdolali tesne iba o 5 bodov. Ak chcú Košice naozaj súťaž vyhrať a postúpiť do extraligy, domáce zaváhanie si nemôžu dovoliť a s tým aj išli do nedeľnejšieho zápasu proti Žiline, odkiaľ sú aj naše zábery. V starej športovej hale ich privítali aj verní fanúšikovia a milovníci basketbalu. Naši chlapci sa im odvďačili peknou hrou a vysokým víťazstvom 109-75. Tak vzhľadom k tomu, že sme obidva zápasy vyhrali, to hodnotím pozitívne, ale takisto aj sme v celku spokojní s predvedenou hrou. Vysoká úspešnosť streľby, boli tam sem tam také nejaké chyby v obrane, ale to súvisí so zohratosťou. Ste spokojní s touto halou, predsa je to trošku kapacitne väčšie a možno aj viac divákov prišlo? Tak my s touto halou spokojní sme, tu sú známe lapače, obruče, kde to tu padá. Videli ste, týždeň sme trénovali tu na čo sa prejavilo na celku vysoké úspešnosti streľby. A predovšetkým ja si myslím, že diváci vedia oceniť toto prostredie. Je to typický košický ideálny basketbalový stánok, takže super, preto aj predpokladám, že o 2 týždne sa stretneme zase s týmito divákmi na zápase, keď tu budeme hrať s EŠKP a s Petržalkou. Michal Savko, Televízia naša.